Či žena, či muž, ja vás všetkých zdravím a ďakujem za váš čas. Ave bandička, dnes si dáme výklad na také špeciálne prianie. Ide o tému, ktorú ste si viacerí žiadali. A ďakujem za vašu podporu, ďakujem za vašu nádhernú odozvu. Samozrejme, že si vážim vašu priazeň. Objednala som nám bandička ďalšie kartičky, takže ďakujem. A rozložíme si karty, prečítame si to, čo nás zaujíma. To je jeho, jej úprimný rozhovor tej osoby s vami. S tebou, ktorá si nesieš ešte tu, nosíš si, pestuješ si tú lásku niekde vo svojom srdci. Čo sa deje, čo sa nedieje, či a aké sú tam city. Či si sám, či si trojuholníku, či si 60-ročný, 40-ročný, 20-ročný, žena, muž, kdekoľvek na svete, vy viete, že toto je jedno. My sa pozeráme na konkrétnu energiu, takže kto počúva, ten bude počuť svoju odpoveď, ak je to výklad pre vás. Takže ja si rozložím určite energie a poďme sa na to pozrieť. Takto v úvode som vám to musela vysvetliť, pretože sú tu nové tváre. Ja vás všetkých zdravím, aby bolo každému jasné. Niekto na niekoho len skočí tento výklad. Hej? Len to na neho skočí, ani nás neodoberá. Samozrejme, že si vážim váš odber, vážim si vašu krásnu odozvu aj v podobe tých lajkov, ale vy viete, banda, že najdôležitejšia je tá odozva v tých našich životoch. Takže poďme sa pozrieť na to, že aké máme energie, koho my tu vôbec zachyteného máme. Pretože tieto výklady, tieto energie určite nie sú pre všetkých. A už teraz môžem povedať, že toto je výklad. Poviem pre tri osoby, to neznamená, že ide o trojuholník. Poviem výklad pre 2,5 osoby a viem, že sme tu doma. Koho tu máme? Banda, aká osoba sa tu skrýva? Je tu niekto v odmlke, niekto, pri kom my začíname tichom. Tu je oheň a tu je chlad. Chlad a oheň, to je obrana. Obrana. Ale keď ideme ďalej, ide to cez mesiac. Ide to cez dosť silné karty aj s tým svetom. Určite áno. Máme tu 4 palice. Kto počúva Eria Tarot dlhšie, Ave sestri, Ave bratia, vy viete, komu patrí táto karta štyroch prútov, ktoré tu horia. To je prepojenie. Takže to, že ste si zažiadali takúto tému, má svoje dôvody pre ľudí, ktorí sú už niekde energiou ďalej. Môžeme tu mať staršie duše, môžeme tu mať vzťahy, ktoré sa prepájajú. Vôbec nemusia mať súvislosti len s týmto svetom, vieš? Preto môžete túto osobu ešte riešiť, hoci vám môže byť s tým mesiacom ukradnutá. Ale to prepojenie tu stále funguje, zachytené tu je. Samozrejme, že táto karta patrí aj našim Fénixom, to vy viete, ale celkovo tie osmičky, jedenásky, niečo to z nás vyťahuje. Je február, máme, aj keď skočí toto video na teba v máji, tak vtedy ti má čo povedať, ono nie je časovo osekané. Keď si nás ten výklad nájde, vtedy si ho máme vypočuť. Nič nie je náhodné, ani to, že vám vypadli tieto karty takto krásne, akurát teraz, v čase očistý, takto krásne pokope. Vyššie síly, Boh, Ježiš, hovorme si tomu, ako len chceme, vesmír, čokoľvek. Sú tu zachytené krásne energie, ale je veľmi ťažké. Takže tu sú vzťahy, počúvaj pozorne, ktoré sa nedajú každému pochopiť. Aj ľudia vo vašom okolí by vás mohli veľmi ľahko odsúdiť. Taký je svet, v ktorom žijeme. Není slniečkový, on rozbíja rodinu.
v takom svete žijeme, vy to veľmi dobre viete. Tu sú veľmi povrchné zaradenia slabých ľudí, ktorí odmietajú prijať fakty o vzťahoch, ktoré oni nezažili. Oni žijú inú realitu, ty máš túto realitu. Tu sú city. Tu sú city. A tam, kde sú city, tam, kde nám vyjde táto karta, ona sa nedotýka len dvojplameňov, ona sa týka toho ohňa, tej žiary v našom srdci, aj tých našich fénixov. Lenže s týmto mesiacom, ktorý tu je, on nás vracia. Žiada sa tu uvoľnenie emócií a pre niekoho aj priznanie si, a to je veľmi tvrdé, to, čo my vo výkladoch nechceme počuť. Veľmi zlé, veľmi nepriateľné, to je zbytočná omáčka, o čom to hovoríš, hej? Máme také energie, pre nich nie je tento výklad. Nech si idú počúvať odkazy, ktoré sa nikdy nenaplnia. Keď počúvame, keď sledujeme, keď pracujeme s tarotom a pracujeme dobre, keď nie sme lahostajní k výkladom, tak vieme, že pri tarote my nepotrebujeme absolútne že žiadne odkazové kartičky na dvojplamene. Smejem sa, pretože ak je tam srdce, ak je tam skutočne tá duša, tak ty nepotrebuješ počúvať odkazy iných. Ty si prepojený. Je tu mesiac. Nech sa pozriem kdekoľvek. Všetko, všade je tu tá nočná obloha. Mesiac putuje, putuje, putuje a tu sa vynára zase v okne. Vieš? Takže ja, niečo je zbytočné, niečo je veľmi komerčné, niečo sa lepšie asi predáva, alebo lepšie sa to lajkuje. Také srdiečkové, také sladké, také, kde princ nájde tú svoju princeznu, ale tu taká realita nie je. Takže ak očakávame, že ten muž príde a klakne si ku dverám a k tvojim nohám a poprosí ťa o odpustenie, poprosí ťa o ruku, tak nie v tomto výklade. Nie. Tu je muž, ktorý odchádza. Tu je muž, ktorý od niečoho odišiel a je to niečo veľmi bolestné. Neprišlo k uvoľneniu. Neprišlo. A sú ľudia, nánosy majú, ktorí vedia, že nesplňajú niekoho, do koho sú zamilovaní, do koho sú zbláznení. Jednoducho nesplňate to prvenstvo, tie predstavy tej osoby, a toto toho človeka veľmi bolí. Veľmi ťažko vám to ide dole krkom, normálne mi vyschlo. Vypnite tento výklad. Nebude pre vás. Ak nie sme ochotní pozrieť sa iným uhlom pohľadu, ku ktorému nás ten mesiac vyslovene, že vyzýva, tak nebudeme počuť, čo tu povedané je. Ja vám niečo poviem v mojom slovníku, nech si pozrite akýkoľvek výklad, ktorýkoľvek výklad, nikdy nebudete počuť slovo toxický a určite nikdy nenájdete u mňa transformáciu. Takisto ako nenájdete odkazy dvojplameňov, pretože je to zbytočné, nájdete u mňa v celej zbierke kariet, len karty o raste. Máme také cesty, ktoré sú o raste, ktoré sú o nás. A to je niečo, čo sa tak nepredáva, čo sa tak nenosí, hej. My chceme odpadávať pri tých dverách, ale tu nie je také niečo, nič. Nie, že nič. A hlavne, keď ide o skutočný plameň, keď ide o skutočnú lásku, tak vnútri to máte. Tá žiara tu jednoducho v tej duše je, v tej duši svieti. To je o raste, ktorý my nechceme počuť niektorí. Je tu to sklamanie, je tu to čakanie, či sa
či sa to prebudí, či ten druhý sa zmení. Lenže je tu aj čas na tú spravodlivosť voči sebe, ktorú ty v hĺbke máš, a zároveň aj to ticho, ktoré je lepšie, hoci ťa bolí, hoci to tam buble, potom ste frustrovaní, potom ste nevyrovnaní a potom tie vaše štyri prúty nebudú vaše. Máme tu kartu prepojenia, áno. Sú tu ťažkosti, sú tu bolesti, chýba tu rovnováha. Áno, je to tak. Chýba tu rovnováha, pretože nie všetci si chceme všetko priznať a nerobíme to, čo máme robiť. Vtedy nás valcuje ten zmetok, potom sa práve v tomto čase hádžu ľudia do tých obetí. Oni aj vidia, oni aj počujú, ale nepochopia. Nepochopia, že existuje cesta von. Oni uverili tomu, že transformovať sa musia druhý a neprestali čakať, že tí druhí sa zmenia. Nechcú si priznať spravodlivo, že si len človek. Sme len ľudia. Sme ľudia, čo sa smejú, čo žijú, čo sa radujú, ale rovnako aj smútia. Si človek, ktorý sa nemusí páčiť každému len preto, že ty to chceš. A si človek nič menej a nič viac. Za tým nie je nič vesmírne. Za tým nie je nič, z čoho by sme išli mi do kolen. Banda. Ty nie si transformér. Počúva nás taký človek, ktorému toto ide veľmi ťažko dole krkom. Dovol týmto štyrom prútom v tomto čase Fénixa, aby povstal, aby ste prestali slziť na nejakom nesprávnom hrobe, na nejakom nesprávnom mieste a určite nesprávnom kanáli. Tu sa rastie, tu sa posúva, tu si treba veriť. Srdce nesie oheň a srdce to nie je čierna, nekonečná diera. Takže kto je v hneve, kto je zatrpknutý, aby bolo všetkým jasné, tak ten počúva výklady, horoskopy o sebe, o ňom, o svokre, o deťoch, o jeho dcere, o jeho žene. Úplne zbytočné. Vy sledujete anielské odkazy, vy cinkáte, vy... zbierate všetky pierka po ceste. Čakáte na všetky znamenia, sledujete tie hodiny, ale vy viete, že niečo je falošné a treba to vzbúrať rovno v sebe. Netreba si robiť ilúzie tam, kde je niečo ukončené, tam, kde sa nám niekto otočil tým chrbtom, kde odišiel, kde sa ti neozýva. Nemôžeš veriť odkazom, že ťa miluje. Treba si to priznať. Takže veľmi veľa času tu plynie. A čas sa nedá vrátiť. To je dobré si uvedomiť. S takýmito ľuďmi sa my rozlúčme, ako tu vo výklade, a my poďme ďalej. Hej, sú ľudia jednoducho, ktorí čakajú na to pozlátko, ale ja ho tu nikde nemám v žiadnej karte. Toto je výklad bez filtrov, bez pozlátok, bez odkazov nezmyselných. Keď vykladaš tarot, tak to tu vidíš. Tu nič také nie je. Je tu vzdialenosť, je tu zahraničie. Keď počúvaš srdce, nepotrebuješ ani výklad. Ty vieš, ty si to tu len potvrdíš. Že je tu nemožnosť stretnúť sa, je tu vyhýbanie sa, ktoré môže byť aj úmyselné. To sú bloky, ktoré vy si tu dávate navzájom na oplátku. A zároveň s tým mesiacom je tu niečo nevyjadrené. Nevedieť z niečoho vyskočiť. Potreba dostať sa do prítomnosti. Či si žena, či si muž. Sú tu ženy, kde muž odišiel objavovať svet inej ženy. To je to, čo mi to tak udiera.
Je to smutné, je to sklamané, rovnako takí sklamaní sú aj muži z nás žien, nic sme si my není dlžní. Ale sú tu aj muži, ktorí pochopili svoje cesty. Nie je to všade zelenšie. Lenže čo ho to drží? Čo ho to drží? To je osoba, na ktorú sa pýtaš, ktorú ty v tom srdci, v tej duši jednoducho máš. Tu je prepojenie, ktoré nemusí byť denné, ktoré není vyhľadávané žiadnymi pierkami, žiadnymi mincami, žiadnymi vidím, nevidím, vidím, cítim. Áno, čo možno, že ste uverili len nešťastnej láske. Každá nešťastná láska nie je automaticky dvojplameň. To je taký humbuk teraz vesmírny, ale ono to tak v realite jednoducho nie je. Treba sa držať aj tej zemi, na ktorej my žijeme. A treba nechať ten svietiaci mesiac v pozadí, aby nám aj niečo priniesol. Niektorí sa prepájate cez sny, to je všetko v poriadku, toto zachytené je. Ale čo je tu zachytené, čo mňa také najviac dostáva? Okrem tohto mesačného svitu, to je sveda kytica. Kytica, biele šatičky, smútek tají. Tak je to. V perlách sa slzy ukrývají, no? Banda, Moraváci, Češi, bratia, Česko, Slovensko, kto sa toto v škole učil? Vo vašom vodníkovi môže byť aj král škorpión, môže tu byť panna, môžu tu byť ryby, sú tu... Áno, je tu Jaromil, je tu Karel, Kájo, toto je čistý erben. Táto energia sveta, to je čistý erben. Čiže my tu môžeme mať... Už idem od neho ďalej. Vydatú ženu. Môžeme tu mať bývalú priateľku, môžeme tu mať zamilovanú matku, môžeme tu mať ženu v prechode, za prechodom, ktorá uverila tomu, že láska sa žije len do 20-ky. A potom je prekvapená tým, čo v nej ten oheň spúšťa. Niektorí aj pri takejto láske vytriezvenie zažijeme, že v čom sme žili alebo v čom sme nežili. To je ten mesiac, to je to, na čo nás to všetkých upozorňuje. To je ten nádych. Dnes sa už o tom erbenovi v škole asi ani poriadne neučí. Ale poďme o tej kytice erbenovej, ktorá mi tam vyslovene tak ide s tým smútkom. Smutná matka mi tu plače. Či má deti, či má muža, či má rodinu, či má záväzky, či má financie. Nemá možnosť byť s milovaným mužom. A muža tu manipuluje iná žena. Také energie tu mám. Takže už vieme, konkrétne sme si vysvetlili, pre koho tento výklad je určený a pre koho nie. Ja nikoho z nášho kanálu samozrejme nevyháňam, ale je dobré si vypočuť, čo je tu aj hovorené. Vieš, aby sme sa my zbytočne nemučili, keď to nie je potrebné. Či si žena, či si muž. Zasiahla tu iná žena a môže byť z jeho sveta, z jeho rodu, z jeho blízkosti, z jeho okolia, z okolia toho muža. Aj tým chlapcom našim sa to stáva. Jednoducho vidia tú zelenšiu trávu a nevidia dole už potom toho škriatka, ktorý tam zachytený je. Nevidia ho aj mnohí kartári, mnohé znamenia. Je to cesta sem. Sem do tohto sveta. A my prejdeme s touto kartou sveta cez naše vlastné zrkadlo. Na to nás mesiac upozorňuje. Takže otvorme naozaj oči a poďme nielen sa rozprávať o tej vesmírnej energii, naháňať horoskopy, ale poďme sa ponoriť do tej našej hĺbky. Ono v tej duši to tu zachytené je? Môže toto ísť, tento vzťah, cez viacero svetov? A preto aj taká vedomá ave sestra alebo ave bratku rozmýšľajú, prečo keď tento človek mi nevyhovuje, prečo ma to k nemu ťaha, prečo si ma privoláva, hej?
Nic spolu nemáme, nepoznáme sa, nemôžeme byť spolu. Nevideli sme sa rok, dva, tri, 10, 20, stále ma to k tejto osobe ťaha, pretože to nemusí byť z jedného sveta. Vieš? Sú ženy, ktoré nebojujú o lásku. Táto žena sa ho mohla vzdať. Mohla sa vzdať aj muža, ktorý nás počúva. Prečo? Pretože je hrdá. Pretože to je žena. To je... žena rodu silného. Silného. Oheň, zem. Veľmi silné sú tu tie energie, ktoré nebojujú. Ženy, ktoré nebojujú. Prečo? Pretože oni majú v sebe tú gráciu. Tieto ženy... no. Oni sa neskláňajú a nekláňajú mužom. Vážia si ich, ale nedávajú za nich dole hlavu. Ak muž takýto čaká, púšťa si tento výklad a čaká, že žena takáto za ním pribehne, že sa mu ozve, tak je na veľkom bohužiaľ omyle. Nejaká bičica, levica, škorpiónka, na takéto ženy sa nečaká. Za takýmito ženami sa uteká. Vieš, strelky nie sú také odtade potade. Na takéto ženy vy keď čakáte, ja vám to poviem na rovinu, mne skorej teraz v záhrade mango vyrastie, hej, než by takáto žena dobehla. Oni totiž to nebojujú, to je problém a zároveň aj riešenie pre niekoho. Oni nebojujú, ak sa snažíme takéto ženy pochopiť, prečo sú také, prečo sú iné, prečo sú onaké, tak vidíme, že ona má v sebe ten mier, ona tu má výlu, ona tu má toho vnútorného škriatka, to je intuícia, krásna ženská intuícia, to je žena, ktorá má tú hrdosť, žena, ktorá aj vďaka takýmto plevelom, nechcem nadávať, ale aj vďaka takýmto plevelom, ktoré stretávajú v živote, pochopia, kde sú, kde je ich miesto. A to nepatrí podliakom. Oni to vedia, oni poznajú tú svoju hodnotu aj vďaka tomu. Ich takíto muži nedávajú dole, na chvíľu ich v tom mesiaci zastavujú, na chvíľu zvádzajú za sebou tie boje, ale vidíme, že sa pozerajú spravodlivo, čiže nedržia sa jedného pravého uhla, ale sú schopné pozrieť sa z viacerých uhlov, nie len na toho druhého, ale aj na svoj vlastný svet. To je na nich krásne a preto sú tieto ženy také jedinečné. Takže nie je to nemožné, ale táto žena nebude čakať na nejakého chlapca, čo uteče, na nejakú papuču. Určite, že nie. K nej patrí muž, k nej patrí král, k nej patrí muž, ktorý je jej rovný. Pretože toto je o rovnosti, toto je o tom vašom raste. Muž, ktorý je ovplyvnený, či už inou ženou, sestrou, matkou, frajerkou, ex-frajerkou, milenkou, závislosťami, tetou, kolegyňami. Ženou, ktorá vyhráva nad inými ženami podvodom, tieto jej hry skončia. Oni sa budú otáčať. Oni sa budú otáčať. Ten svet sa otáča totižto. Možno preto tak reagujete, že naciťujete. Tam dole bola tá dúhenka naša. Naša zem, ktorá nás ochraňuje, naša zem, ktorá potrebuje aj odpočinok, ako tie stromy, hej, aby sme mali úrodu, aby boli tie kvety, aby to bolo v plnosti, v tej našej plnosti toho života, v naplnenom živote. Treba aj naše cesty, naše
A ješi to na niekedy ako pochopiť. Keď chceme, aby bolo všetko podľa nás, tak ten svet nefunguje. Každý z nás neodpadáva. Ani my z každého nemusíme odpadnúť, kto nás osloví. Takže výklad pre 2,5 osoby, ktoré... Čo máte počuť? Toto je tá druhá žena. Môže byť z rodiny. Ako ty ju rozoznáš, keď o nej nevieš? Hej? Žena, ktorá ti nepraje. Ako sa ten svet otáča v tých energiách? To si pozrieme. Ten chlad zasahuje oheň. To sú herpesy. Ženy, ktoré hrajú tie nízke hry, ktoré sú také ješitné. Môžu byť mladšie, môžu byť nižšie, môžu to byť také tie malé frajerky, také milenky, také, že im všetko uprdele, hej, že ty si žena, ty máš rodinu a čo, hej. Ale vieš, ako keď cuka nedá, pes si nenuchne. To sa hovorí na Slovensku, to platí všade vo svete. Ale nie je to vždy o tých sukách, je to aj o tých psoch, že? Nevďačných niekedy. Túlavý pes, ktorý je tu ponorený, ktorý je tu... Takto. To sú takí párchandi, takí tí chlapci nedozretí. Na takých môžete niekedy naďabiť a môžete sa samé seba pýtať, prečo sa to stalo. Prečo sa pripomína. Prečo to tvoje srdce tam stále je. Či si žena, či si muž. Máme také ženy, mrchy, máme takých chlapov. Netvárme sa, že ja som muž, ženy sú zlé, všetky ženy sú rovnaké, alebo že každá žena je nejaká trúbka. Tejto sa stane to, že to nie je, že my sme čarodejnice. Jednoducho to tu tá vyššia sila píše, to tu všetko je alergie. Pretože v nerovnováhe ženské choroby sa jej budú ozývať tu a teraz, február, marec, apríl. Vaječníky, ženské choroby, tie alergie, pupáky, herpesy, vysušená taká zostarnutá tvár. Aj keď ide o mladú energiu, není zo sebou spokojná. Taká žena je tu taká... Čo sa hrá na princeznu, ale je to filter, vieš, ona je taká nedozretá a to je jej problém, my sa pýtame na niečo iné. To aby ste vedeli, pretože niekto nevie, koho má vo svojej blízkosti, niekto si myslí, že toto je kamarátka, toto je to, toto je tamto, toto nič neznamená, to je kolegyňa. A niektoré kolegyne si myslia, aký je niekto šťastný, pretože takéto ženy sú aj na druhej strane, ktoré sa tvária, ktoré majú potrebu dusiť tých mužov, hej? Tu budeš. Potom to takto dopadne, ide dole. Nech máte akékoľvek znamenie, banda. Sú to ťažké karty. Tento výklad je výkladom pre 3 osoby, nie je všeobecný, je to tu čierne na bielom potvrdené, že tu sa nerobilo pre lásku, keď sa niečo pre tú lásku malo otvoriť, tak sa nebojovalo, ušiel tunak muž ako potkan. Od zodpovednosti, od citu, od toho zrkadla svojho, to je oheň. Keď sa potlačí, on potom vždy niekde tak dúcha, preto tie energie naciťujete. Či si taký vzťah, či si nevzťah, či ste spolu v živote ani nemuseli byť. Vieš? Vidíš, tu nikto nie je tvárou v tvár. Tu sa nikto do očí nepozerá. To je také zaujímavé. Mesiac nás všade prenasleduje. Mesiac nás prevádza, to sú naše sny, to je naša intuícia, to je to naše podvedomie, ktoré nás chráni, ktoré nás stráži, ale musíme si dávať pozor aj na tie ilúzie, na tie naše návaly, na tie naše energie, ktoré môžu byť v zlosti
nepochopené. Tu sú návaly energií, kedy vy môžete v tomto svete od seba byť vzdialení, môžete byť zahraničí, môžete byť v blokácii, hej, že sedí ten človek aj vedľa teba na gauči alebo v práci, ale nebavíte sa, jednoducho to tam není, ale cítiš to. Cítiš. Také sú tie energetické vlny, také návaly, také môže to prísť z ničoho nič, ti príde teplo, príde ti piesem, príde ti sen, príde ti pesnička, príde ti konkrétna situácia, to je konkrétny moment, ktorý vás spája. Keď sa pýta žena, ja ti hovorím, ovplyvňuje to tá mina. Možno je to dieťa, možno je to tehotná žena, možno je to niečo detské, je to zachytené v tom pážatku. Mladšia, nižšia žena, ktorá prechádza cez to lichotenie, cez tie lichotky. Žena zbehla v tom, ako taká vtierka, taká citová, taká nečestná klam. Žena klamu, žena pozlátka, ktorá potom nám ukáže tú pravdu, ako to funguje v tom našom svete. Že ten muž nerozozná tú princeznu tak, ako si kráľovna myslí. Ktorá je princezná? My to všetko krásne máme zachytené v tých našich, v tej našej histórii. My nepotrebujeme ozaj unikať do vesmírnych energií. Všetko tu už bolo. Toto sa len opakuje. Opakuje, opakuje, kým to nepochopíš. Je tu Matrixie. Či si žena, či si muž, tá osoba nám tu vychádza tak, či onak osamelá. Vnútorne nenaplnená. Či dali prednosť financiám, či kariére, či rodine, či nevedeli, čo od dobroty. Sú ľudia, ktorí nevedia, čo chcú. Keď sa tam tlačí, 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 tak odchádzajú. Sú ženy, ktoré venujú všetku pozornosť deťom alebo práci a potom ono nestačí mať dieťa pre vzťah. Tu je mi vyslovene, v týchto kartách mne je zima na ruku. Preto sa tu zohrievam. Je v tom chlad. Čo je tu? Je tu chlad. Veľký chlad a obrovská túžba. Takže čo ti chce odkázať tá osoba, ktorú ty stále v srdci máš, keď si ešte nevypol? Keď vieš o tomto podvode, keď vieš o nejakej pasci, keď vieš o tom, že ten človek sa pohybuje v kolektíve, v komunite, v priestore, či v pracovnom priestore, či v rodinnom priestore, či v manželstve, v akomkoľvek vzťahu, nevzťahu, vy viete, že toto karty neriešia. To riešime len my ľudia. Ja vám hovorím o konkrétnej energii. Je tam pokušenie. Sú tam únikové také ťahy, ako mať človeka zasekaného a tým ľuďom je dobré v takom, to sú tie ich komfortné zóny, v ktorých jednoducho nerobia nič ani pre seba, ani pre druhých. Je im tam dobré, nič, takto prežívam. Síce viem, že nežijem, že to nie som ja, ale prežívam. A takisto my máme aj energie žien, ktoré neopúšťajú tú rodinu, neopúšťajú tie vzťahy, kde to srdce uniká. Tak máme aj staršie ženy, ktoré naozaj uverili tomu, že po tej 30-ke si už ani neprdneš. Hej? Že musíš byť babka, musíš byť stará mama, musíš hento, musíš štrikovať a potom príde nejaká energia, záblesk a už vy sa sťahujete do seba. Aj to je dobre si uvedomiť. A potom chcete, aby ten muž to zachránil. Tak to tiež nefunguje. Treba si tým všetkým prejsť, treba to celé pochopiť a vydolovať von. Je tu veľa, veľa nánosov, takže boli tu úniky. Sú tu strety ľudí, ktorým my sa vyhýbame ako keby tým stretom a oni aj tak prichádzajú, aj tak na nás doliehajú tie energie. Preto sa pýtate na túto tému. Ak sa tu a teraz vyhýbame stretnutiu a netlačíme na pílu, tak my robíme dobre. Sú to ťažké energie aj pre naše rodinné ženy. Keď sa pozrite na ten február, celý je taký
taký dožubaný, čo sa týka tých vzťahov. Takže aj keď sa tvári tak zábavne, my sme tak pozaliezali, my sme sa zabudli stretávať, zabudli sme žiť, už iba riešime, riešime, riešime. Rieši sa politika kopec nezmyslov a tam vám uniká potom energia a vy unikáte potom sami pred sebou aj pred tou túžbou. Tu sa uniká pred ženou a ťahá to oheň, ťahá to zem. Nie vždy vyhráva láska na prvýkrát. Nie vždy rozoznáme ozaj ten obraz princeznej, jak v tých našich rozprávkach, ako v príbehoch. Nie každá báseň je úžasnou. Svíti mne sičku, svíť. On nám tu svieti, ale niekedy ukazuje tie intriky, ktoré my nechceme vidieť. Tie podvody, ktoré my si nechceme pripustiť, pretože túžime, veľmi túžime po inej realite, po inom milom nejakom slove, po tej vlastnej, po tej našej známej cestičke, kde sa cítime bezpečne. Ale nie sú všetky také cesty. Tieto cesty vaše sú osamelé. To sú osamelí jazdci, ktorí niečo nepochopili. Ako jeden, tak aj druhý. Tu nikto nie je nikomu nič dlžný. Tá žena tiež niečo nechce si pripustiť. Alebo nechcela niečo vidieť. A ten muž je to taký pod kontrolou. Takto by to malo byť. A potom on sa vyhýba tým zmenám. On zalieza do tej pivnice. Čo je tiež nebezpečné, keď ideme len dole, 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 potom ťažko sa vyťahuje s tým mesiacom von. Ale ty tu máš slnko. Ty tu máš slnko, takže to je prekvapivé. To je prekvapivé. Smejem sa. Pretože ten sebecký postoj zbúra aj ozaj aj tých ľudí okolo. Bol tu človek, ktorý nám nemusí dať to, čo my požadujeme, vieš? Preto tak ťažko to počúvaš. Tak ako muži sú potvory, tak aj ženy sú potvorky, my ich tu máme. Prečo sa vám toho rozhovoru a toho vysvetlenia ale žiada, že? Na tým ja teraz pozerám, pretože to je veľká arkana, ktorá vám tu dosť šúpe. To sú také vlny, že fú. To je ako keď ti nič neostane. Ostane ti len ten úprimný rozhovor. A taký je aj ten môj k vám. Pre niekoho bolo ťažké odísť. Pre niekoho je veľmi ťažké aj opustiť ten svoj život. To svoje zázemie. Nech je to z akéhokoľvek dôvodu. Z nefunkčnej rodiny. Tá snaha riešiť vzájomné problémy opakovane, či pre deti. Veľa tých mileniek si myslí, že je na koni. Vieš? Veľa. Že stačí tá iskra. Že to je dvojplamene. A koľkokrát je to len chtíč. Je to tá potreba lásky, potreba niečo, niekoho mať, byť s niekým, ale nemusí ísť o lásku. Veľa mileniek jednoducho na tom koni nie je. A to je to, čo teraz padne. Nestačí byť mladá, nestačí byť pekná. Treba mať sebe tú iskru. Veľa žien je prekvapených. Bože, ja sa o seba tak starám. Jak mohli ísť gen takej starej? Veď je stará. Pozri, aké vlasy má. Ježiš, tá koľko váži. Čo to má na sebe, hej? Retro. Taká lezaná. Malá, taká, onaká. A ide k nej.
pretože ona žiari, ona má tú charizmu. Ona má v sebe tú ženskú silu, na ktorej sme veľmi krásne tieto 2 roky popracovali. Ja vám ďakujem za vašu krásnu odozvu. Ale aj to nestačí. Tunak veľa žien si myslí, že stačí nosiť prsteň. To sú tie manželky. Stačí mať dieťa? Nestačí. Tu je muž aj žena vysvetlenia, ktoré sa vám žiada. Prechádza cez ten mesiac, prechádza cez to slnko, cez celý svet až k vám. K našej hviezdičke žiarivej. Tá je tu. Či si žena, či si muž. Čo ti povie, že čo sa teraz deje? Ja vidím, že nie je vhodný čas na kontaktovanie. Tu a teraz nie. To tu máte. Tu sa veľmi veľa vnútri rieši. Tu. To sú také karty riešenia. To sú také karty aj únikov. A to sú také karty tej vnútornej osamelosti, kedy my musíme v tom našom svete byť aj sami. A vtedy vysielate energie. Vtedy je to také, že čo chce? Čo chce? Prečo sa ti pripomína? Pretože tá jej duša, osoby, na ktorú ty sa pýtaš, cíti, vie. Pri tých škaredých kartách, ktoré má, samozrejme, že to vie. Že nie je tá duša takým svetlom, ako tá tvoja duša. Tá osoba vidí v tom obraze toho svetla, aj toho sveta. A mesiac mu to večer vo snoch pripomína. Môže nosiť vašu fotku. Môže mať obraz, nejakú vašu vec, nejaký moment, jeden deň, ktorý si stále do nekonečna pripomína. Pretože ty si tým svetlom, ty si tou hviezdou, ty si tou hĺbkou a zároveň aj tým slnkom. Takže ťa vidí všade. Či sa spolu nebavíte týždeň, či mesiac, či rok, či 3 roky, či 10 rokov, tá osoba ťa tam jednoducho zachytenú má. To je krásna energia. Ale čo ja tu vidím, si v tej hlave, je tu krásna slnečná, veľmi slnečná spomienka. Ako v Harry Potterovi, mne to tak príde, taký nejaký kúzelný moment, ktorý si s tým prútom namotáva. Kúzelný moment, kúzelný deň, kúzelná hodinka. Krásna spomienka, pri ktorej sa tá osoba cíti ozaj vinná. To je vina. Toto je vina. Ten človek sa cíti vinný, to by ti povedal. Že sa utiahol do tej svojej tmy. Vôbec nemá pekné karty. A niekto povie, a mňa to nezaujíma, ale to potom nie je výklad pre teba. Vieš, ten človek sa utiahol do tmy. Možno prepadol nejakej závislosti, z ktorej sa bude snažiť dostať teraz von. Iná spoločnosť, kariéra, pivo, sex, takéto veci, zrada, lásky sa tu vykonala. Vykonala sa tu zrada. Tu je bolesť, tu je zásah, ktorý ty nečakáš. To je všetko za vami a je potrebné sa na to pozrieť ešte z iného uhla. To je to, o čo sa tu žiada. Energie, aby mohli prúdiť. Aby mohli prúdiť v obidvoch životoch, aj v iných. Treba sa na to pozrieť. Je tu taký odkaz s tou väžou, že
či sme mladé, či sme staršie, či ste prešli prechodom. Čo nám to zhaslo? Táto energia nám zhasla, vidíš? Ono... Ty si rozsviečíš, tak ako ja som zažila, aj ty si rozsviečíš a pochopíte, že ten vzhľad, tá práca, tá kariéra, tie peniaze naozaj nie sú všetko. Niekto sa pachtil za menom, za niečím väčším a teraz ho to bolí. Niekto uveril tej spoločnosti, v ktorej sa hýbe, pretože nepoznal doteraz takú žiaru, také svetlo, tento váš svet, za ktorým sa tu ide. To je svet, ktorý sa otvára, takže aký je vlastne ten rozhovor? Prekvapivý, prekvapivý, veľmi prekvapivý, pretože tej osobe chýba tvoja žiara, tej osobe chýba tvoj obraz, tvoj smiech, tá tvoja energia, to svetlo, ktoré v tebe má, ktoré si pripomína. A to je tá vaša iskra, tá iskra s tou hviezdou. Hviezdna iskra pre život. Tú osobu bolí pohľad. Pohľad nejakým spôsobom na teba, pretože tam vidí tu a teraz stále nejakým spôsobom tam zasahuje tá vina. Moja vina, moja vina. A to, čo sa stane, je to, čo nečakáš, že tá osoba sa ti ozve, tá osoba vstane, tá osoba vychádza von za tým svojim svetlom. Takže ty sa pýtaš na rozhovor, ale to, čo ti tu ide, cez celé to pochopenie, cez celú tú vašu hĺbku, ktorá tu zachytená stále je, to nemusí chápať tvoje okolie, to nemusí chápať okolitý svet. Dôležité je, že to chápete vy dvaja. Nech si myslí tamten, čo chce. Vy sa stretnete a to je vašim osudom a zároveň aj tým rozhovorom, tým prianím. To je prianie stretnúť sa a pozrieť sa ti do tých očí, ale bez tej viny. Chcem sa ti pozrieť do očí bez pocitu viny. To je vašim odkazom. To je tým úprimným rozhovorom, nie že srdca, ale toto je rozhovor duše. Toto je rozhovor duše. Nádherná, silná je tu tá arkana a ešte silnejší bude odkaz, pretože tu sedí naša Cisárovna. Ďakujem za váš čas a držte sa mi.